Pohyb, pohyb, pohyb. A pojďme. Je zbehne z kopca, ten... Počkajte! Počkajte! Kto bude prvý v cieli, ten vyhráva. Horské slnko vyhrať, lebo aj ja chcem mať teplo v domčeku. Pripravte sa. Počkajte. Pripraviť sa. Tak, dobre namažem, určite vyhrám. Pozor! Start! Dobre som navoskoval. Čo sa robí? Nikdy nevidno! Ráda! Ratujte
chrobáčika. Pre pána Jana. Ako ho z tej gule dostaneme? Prečo na piecku už nie je teplo? A vieš ty, chrobáčik, že si vyhral? Vyhral? No keď som vyhral slniečko, tak ho pustím na oblohu, aby všetkých hrialo.